Gymnázium Milana Rastislava Štefánika v Novom meste nad Váhom zorganizovalo videoworkshop v programe Mladí reportéri pre životné prostredie. Na programe spolupracuje celkovo 26 krajín z celého sveta, nevynímajúc ani Slovensko. Zameriava sa na žurnalistiku, a to hlavne na témy v oblasti environmentálnej výchovy. Takou odnožou alebo časťou tohto programu, ktorý je určený pre mladých ľudí, je kampaň Little Less, menej odpadu, ktorá sa práve venuje minimalizácii odpadu v našom okolí, na zemi. Cieľom workshopu bolo naučiť mladých nádejných novinárov natáčať kvalitné reportáže. To môže byť pre niektorých ešte stále veľký problém. Niektorí stále napriek tej dostupnosti nedržali možno tú kameru v rukách, tak práve preto dneska sme sa tu zišli. Žiaci, ktorí sú na workshope, dostali úlohu natočiť krátku reportáž, ktorú potom rozoberieme a nájdeme chyby, po prípade opravíme. Naši reportéri nie sú ľahostajní k životnému prostrediu okolo nich. Práca, ktorá sa od zainteresovaných študentov očakáva, vôbec nie je jednoduchá. Skutočne je to ako novinársky článok, novinárska fotografia, novinárska reportáž. Program Mladí reportéri pre životné prostredie organizuje počas roka viacero akcií či súťaží, na ktorých dosahujú i slovenskí študenti vynikajúce úspechy. Na základe týchto reportáží, videí, fotografií, této reportérské práce se podařilo na Slovensku zlikvidovat nějaké černé skládky, upozornit na problémy různých environmentálních zátěží, se kterými se potom kompetentní orgány začaly zabývat. Je dobré vedieť, že záujem o životné prostredie prejavuje i v dnešnej dobe dostatok študentov, ktorým nie je ľahostajný svet okolo nás. Pre InTV Hana Miklášová a Peter Horňák, Infovojna.